Schádzka Nacionálneho sovitu mala 11 točky šora, ktorý 17 prisutní členi sovitu prešli relatívno švitko, za 2,5 hodiny. Ja bi možda budu okreme vidvojil nasupred peršu točku, ktorá bola vjazana za výmenku finansijného plánu. Znamo, že deška na počátku roka pokrajina zmenšala sredstva, ktorý teraz slava Bohu, vraceli nazad u vrednosti okolo 750 000, takže sme pateli, že sme to tí sredstva dali tam, kde sú najneobchodnejší, nasamprед odboru za obrazovanje, že bi še vratelo područnim konzalarijom, toto su im bolo znjate na počátku roka, i za finansijne potrimovku vybudovanja hiži u Ruského domu u Kocure. Popri tej točky členy Nacionálneho sovitu dali dumanie o výmenko statuta i financijného plána i programy roboty Zavoda za kultúru Vojvoďanských Rusnácoch, priniesli odluku o utvrdzovanju tradicijných názvoch obštinoch i mestoch na ruskim jazyku i odluku o pozoriadovej stipendiji. Na schádzky potvrdzený i 11 skorejší odluky vyvršného odboru Nacionálneho sovitu Rusnácoch, ktorý še odnoša na davanie dumaňoch o financovanju projektov zo našej zajednici z oblasti informovania i kultúry zo resorného ministerstva, pokrajinských sekretariátoch i lokálnych samoupravoch, a tiež i na davanie dumaňoch o kadrových riešeniach u obrazovných i ustanovoch u kultúry u štretkoch za ruský jazyk uriadovi. Včera na schádzky neprilapený predloh pravilníka o regulovaniu menovania počestného člena Nacionálneho sovitu ruskej nacionálnej menšiny i vracenie na dorabianie. A zaključené, že Nacionálny sovit Rusnácoch osnuje i robotné celo za rodnú rovnoprávnosť.